vieš tak a kapela zaspievať iba tak, že Wonderful World, jasne, a že by sa chlapci sa chytili? Dáme, jasne. No. I see trees all green, red roses too. I see them bloom for me and you. When I think to myself, what a wonderful world. Počúaj, tebe už jediná drobnosť kozmetická, mal by si spávať v soláriu. Vážne, nie som tmavý, Marcel, nie som tmavý. Si.